Pohovorme si o tom, ako softvér sleduje zamestnancov. Téma je to delikátna. Ak firmy používajú na sledovanie činnosti svojich zamestnancov softvér, nepochybne na to majú legitímne dôvody. V ostatnom čase pribúdajú štúdie, ktoré upozorňujú na nebezpečenstvo. Dôvodom monitorovania je firemná bezpečnosť, nevyhnutnosť chrániť citlivé údaje a zabezpečiť súlad s právnymi predpismi. Odhaľujú a zmierňujú sa tak riziká, ktoré môžu vzniknúť v dôsledku konania zamestnancov. Na druhej strane môžu takéto bezpečnostné riešenia vytvárať prostredie nedôvery medzi zamestnávateľmi a zamestnancami. Samo zhromažďovanie citlivých údajov vytvára ďalšie ohrozenia. Aktivity zamestnancov sa sledujú na všetkých firemných zariadeniach, pričom najlepším úmyslom je identifikovať potenciálne bezpečnostné hrozby a zabrániť im. Zamestnanci môžu byť zdrojom bezpečnostných incidentov a monitorovanie pomáha minimalizovať tieto riziká. Vnútorné hrozby sa stali významnou témou pre organizácie a štatistiky ukazujú, že predstavujú podstatnú časť prípadov narušenia ochrany údajov. Podľa správy IBM Security 2024 sú vnútorné hrozby zodpovedné až za 55% všetkých narušení bezpečnosti údajov. Toto číslo zahŕňa úmyselné aj neúmyselné chyby zamestnancov. Priemerné náklady na porušenie ochrany údajov v roku 2023 sa medziročne zvýšili o 10% a dosahujú takmer $5 miliónov. Vzhľadom na vysoké sumy je pochopiteľné, prečo podniky investujú veľké prostriedky do technológií určených na odhaľovanie a prevenciu vnútorných hrozieb. Odborníci však upozorňujú, že softvér určený na riešenie kybernetickej bezpečnosti a dodržiavania predpisov v podnikoch často zaobchádza so zamestnancami ako s hrozbami. Poukazujú na to, ako rozšírené zhromažďovanie informácií na pracovisku môže premeniť zamestnancov na podozrivých. A to bez akýchkoľvek dôvodov. Softvéry môžu monitorovať všetky aktivity zamestnancov a hodnotiť ich správanie vrátane identifikácie potenciálnej vnútornej hrozby. Tento typ monitorovania zahŕňa sledovanie komunikácie, aktivity súborov, používanie aplikácií, prehliadania, e-mailov, chatov a dokonca aj aktivity obrazovky. A pritom na začiatku boli tie najlepšie úmysly. Sledovacie softvéry dnes už okrem iného sľubujú identifikáciu anomálneho správania pomocou profilovania založeného na umelej inteligencii. AI aplikácie sa časom učia, ako sa zamestnanci zvyčajne správajú a priebežne vypočítavajú rizikové skóre zamestnancov. Správanie vyhodnocujú, zoraďujú zamestnancov podľa rizika a vyčleňujú tých, ktorí sú považovaní za potenciálne vnútorné hrozby. Cieľom je nielen odhalenie incidentov, ale aj ich predchádzanie skôr, ako k nim dôjde. Odporúčania navrhujú zamerať sa na nespokojných zamestnancov a tých, ktorí majú zlé hodnotenie výkonnosti, ako na potenciálne vnútorné hrozby. Niektoré typy riešení ponúkajú posúdenie, či zamestnanci majú finančné problémy, vykazujú zníženú produktivitu alebo plánujú odísť zo zamestnania. Monitorujú, ako zamestnanci komunikujú s kolegami a či využívajú prístup k nevhodnému obsahu alebo prejavujú negatívne nálady v komunikácii. So sledovaním zamestnancov sú spojené etické aj právne otázky. Štúdia Gartner tvrdí, že 60% veľkých spoločností využíva systémy na monitorovanie produktivity už od pandémie a predpokladá sa, že ich počet sa zvýši. Pritom takmer polovica zamestnancov uvádza, že ich zamestnávateľ s nimi nekomunikuje o tom, aké údaje sa zhromažďujú a prečo alebo ako sa čo používa. Obavy o ochranu súkromia pretrvávajú. Neustály dohľad môže u zamestnancov vyvolať pocit, že sú kontrolovaní aj mimo práce. Nadmerné monitorovanie môže poškodiť morálku aj dôveru zamestnancov. Ak majú zamestnanci pocit, že sú neustále sledovaní, je pochopiteľné, že nadobúdajú pocit, že im vedenie nedôveruje. Bez prísnych protokolov o správe údajov môže byť obrovské množstvo zhromaždených informácií zneužité. Či už ukradnuté a vydražené na zločineckých fórach, alebo hacknuté a infikované. Následkom sledovania môže byť aj nespravodlivé profilovanie alebo disciplinárne opatrenia na základe neúplných alebo nesprávne spracovaných údajov. Report bezpečnosti pripravil tím Ellison Slovakia.